Mariana Čunderlíková je výtvarníčka, ktorá rada svoje umenie prezentuje multižánrovými predstaveniami. Venuje sa aj bodypaintingu, cestuje po svete a keď sa cestovať nedalo, z jednej včeli medonosnej urobila nosnú tému, sériu umeleckých diel. Mariana Čunderlíková je hostkou aj metra dnes. Vítaj u nás. Dobrý deň. Dovolím si týkať, pokojne sa takto môžeme rozprávať, lebo nejaký čas sa poznáme z výtvarnej oblasti alebo sféry, ktorú budem rada, keď predstavíme tvoju tvorbu. No ale asi musíme začať rodičmi, pretože si ďalšia generácia významnej umeleckej rodiny. No, môj otec bol maliar Marian Čundelík a mama Anastázia Miertušová a v tých 60. rokoch sa venovali takému progresívnemu umeniu, mohli by sme to nazvať, ale nebola to jednoduchá doba, takže ona, ich ľudský osud bol dosť zložitý. Nakoniec to skončilo aj tragicky, ale je to aj pre mňa taký dobrý štart vlastne do ďalších mojich aktivít, že som v tom vyrastala. Tie obrazy ma obklopovali, vlastne už ako dieťa v spálni boli geometrické kompozície, ktoré som ja brala ako samozrejmosť. Bolo to prirodzené prostredie pre teba a viem, že kedysi boli nejaké výtvarnícke byty, že vy ste bývali aj v jednej časti Bratislavy, v starom meste. Áno, tak to bola jedna z pozitívnych vecí v socializme, že umelcom bol pridelovaný ateliér, takže vlastne tam, kde my sme, celá táto ulica je plná takýchto výtvarníckych ateliérov a to sú také, nazvime to, že ako keby loftové priestory a dnes už asi je niečo také veľmi, veľmi ťažko zohnateľné. A aj skôr rarita, takže tam to naozaj muselo byť. Aj si maľovala úplne od začiatku, alebo to nejak prišlo postupne? Tak ako všetky deti si kreslia a malujú, ale keď sa ma niekto opýtal, že Marianka, čím chceš byť, tak som povedala, že čokoľvek, len nie maliarka, pretože to vidím doma, čo to všetko obnáša. Môj sen bol byť babkovou herečkou. A ty si aj písala nejaké veci, myslím, aj si hrala divadielka. Áno, tak ako som sa snažila, že som napísala taký krátky textík. Zavolali sme rodičov, vyrobili sme bábky, 10 halierov bolo vstupné, vyrobili sme lístky. Aká biznismenka. No, tak. Divadelné predstavenie. A verím, že sa aj páčilo. Áno, milovala som bábkové divadlo, ale tak potom sa ten život vyvinul inak. No, ale tá multižánrovosť alebo mnohožánrovosť sprevádzala tvoj umelecký život aj ďalej. Poďme povedať, že čo všetko. Spomínala som výtvarné umenie, maľovanie na telo, tanec, hudba, to všetko sú predstavenia, ktoré a teraz sú vo svete populárne, tie performance, keď nevieme, či je to divadlo, či je to výstava, či je to tanečné predstavenie, show. A je to krásne, lebo spája mnohé žánre a každý si môžeme čosi z toho uchmatnúť. Áno, každé to životné obdobie si vo mne vybudzovalo iný pocit. Nie vždy som bola presvedčená, že musím byť iba sama v ateliéri, ako tí klasickí introvertní umelci, ktorí vlastne nemajú hneď reakciu publika. Ono je to krásne, keď máš okamžite spätnú väzbu a nemusíš čakať, ja neviem, koľko rokov, že niekto zbadá obraz a teraz si ho kúpi alebo čokoľvek. Čiže robila si aj také, že si maľovala napríklad rovno pred publikom? My sme robili aj ako malbu na pódiu v spolupráci s hudobníkmi, s tanečníkmi. Ono sa to rôzne obmienialo, boli rôzne témy. Väčšinu aktivít sme mali v Rakúsku, keďže som tam študovala, tak možno to sme neboli. Rakúsko bola krajina, ktorá známy. Ti veľmi umelecky zaimponovala však aj inšpiráciou. Tak tým, že som 5 rokov žila vo Viedni, tak vlastne som si tam vytvorila určitú pôdu, ale potom som sa vrátila do Bratislavy, takže skôr som mala také cezhraničné spolupráce. Veľa sme robili na zámku v Kice alebo v oblasti Dolného Rakúska, Burgenlandu. Dobre, spomíname blízky svet, susedský, ale ty si sa vybrala aj do tých ďalekých. A nezahálala si ani tam, pretože tvoje cesty do zahraničia sú samozrejme tiež vždy spojené s umením. Čo mňa fascinuje na tom, neviem, či by som sa len tak na blind vybrala na niekoľko mesiacov aj do toho Chorvátska len, lebo iné je dovolenka na týždeň, ale iné by tam 2 mesiace, by tam úplne s miestnymi ľuďmi na nejakom ostrovčeku alebo polostrovčeku alebo kúte sveta, kde mám nejaký malý domček. A ty si tam bola ako v raji, vlastne tak som ťa aj objavila, že som zbadala jedno molo na mori, ktoré si ponúkala ako umelecký priestor opäť. Áno, to bolo pódium, vyložené, že plávajúce pódium,
ktoré som síce neurobila ja, ale jeden Nemec, ale my sme tam boli tak ako spriateľné duše. Nájde sa komunita takýchto ľudí na nejakom mieste? Nájde, ale nie je to samozrejmosť. Mm-hmm. Toto Chorvátsko bolo také výnimočné, že vlastne ja som chodila na takú prírodnú pláž, kde chodia určité typy ľudí, ktorí cítia prírodu. Hej, to neboli takí tí plážoví turisti, tiež tam boli takto umelci. My sme sa skamarátili, ja som si vlastne nosila so sebou svoje malovanie v úvodzovkách. Lebo vždy si zoberiem nejaké plátno, farby, dám to do auta a niekde sa rozložím. A tak určite som pútala pozornosť, takže tí ľudia sa za mnou aj zastavili a prihovorili a tak toto celé vzniklo. Čiže dá sa vytvoriť priestor, že na chvíľu z turistu sa stane síce na 2 mesiace, ale človek domáci, ktorý zrazu úplne iným spôsobom vníma tú krajinu. A viem, keď som sledovala tvoje fotografie, že to bolo umelecky činné. Ty povedz, že našiel sa jeden pník, stolík nejaký malý a išlo sa. Áno, ale mala som ja svoju tému. Nie je to, že ja si malujem prírodu alebo nechodím akože do plenéru. Mm-hmm. Ale som rada v prírode, vonku, pokiaľ to počasie dovolí. Tak vlastne ten posledný cyklus, čo teraz chcem prezentovať na výstave, som, ak bolo možné, tak som robila vonku. Cyklus, poďme povedať, pretože to bolo zasa obdobie, kedy sa cestovať veľmi nemohlo. Korona zastavila aj umelecké plány tvoje, ale naštartovala ich iným spôsobom. My sme žili v nejakej bubline, v nejakom mikrosvete a tebe sa ten mikrosvet zapáčil. A zapáčil sa tie prostredníctvom jednej veľmi užitočnej, nádhernej včely medonosnej, o ktorej sa hovorí, že keď vyhynú, vyhynie ľudstvo. Ale poďme povedať o tom, že ako ste sa najskôr vynašli a potom čo všetko z toho vzniklo, že o chvíľu sa tešíme na výstavu. Keď začala korona, tak vlastne všetci sme boli nútení ostať doma. A teraz čo s tým, s touto celou situáciou? Neviem, kde ma to napadlo veľmi spontánne, že kúpim si mikroskop. Čo budem robiť? Budem pozerať do mikroskopu a snáď sa prezabávam. Tak som si kúpila školský mikroskop, kde bol fotoaparát a k nemu boli ako základné preparáty, ja neviem, rez cibule, ja neviem čo, kúsok neurónu. A jeden preparát bol včela, akože kúsok, neviem aký kúsok včely. Dala som to do toho mikroskopu, podsvietila a zrazu, že wow, to bolo niečo tak dielo. Krásne, abstraktné obrazy, úplne hotové kompozície, že ja som naozaj zrazu ako keby zabudla na ten vonkajší svet. Začala som si fotiť, posúvať ten preparát, rôzne zväčšenia, lebo tam sú rôzne objektívy. Nafotila som si sériu fotiek a potom som rozmýšľala, že čo by som s tým mohla spraviť. Ako sme boli s dcerou na tom balkóne, ako zamknuté, tak každý deň som si kreslila iné posuny, ale stále som vychádzala z tých kompozícií, čo mi ponúkala tá fotografia. A tak som to posúvala, najprv uhlík, ceruzka, potom som pridala farbu, potom ďalšiu farbu, postupne sa to abstrahovalo, čiže už to nie je cítiť ani poznať, že z čoho to vychádza, ale pre mňa je to stále to isté. A vlastne tejto téme, alebo tomu motivu som ostala verná dobre 2 roky. Fú, koľko obrazov vzniklo? Máš to porátané? No, záverečné, vlastne veľké veci majú 2,60 m, čiže to sú už obrovské plátna, kde už je akože aj nejaké gesto použité. S takou metlou som tam ako malovala. No, tak tých zase nie až tak veľa, lebo tak výroba jedného trvala asi mesiac. Rozumiem. No a tých menších vecí je možno 30 týchto papierových, plus menšie plátna a tých väčších sú 4 dvojice také akože výsledné. Ako vie byť jedna včielka užitočná, nielen v živote, ale aj umelecky? Diela budeme môcť vidieť najbližšie, povedz kde? No pripravujeme teraz výstavu, ono sa to pripravovalo už dlhšie, so Stredoeurópskym domom fotografie v Bratislave na Prepoštskej ulici 4, takže to je úplne v centre a otvorenie bude vo štvrtok 2. júna o 6. hodine a výstava bude prístupná ešte celý mesiac. Dobre, takže keď chceme vidieť tvorbu Mariany Čunderlíkovej, ktorú zaujal mikrosvet jedného živočícha, tak nech sa páči. Ale teba to zaujalo aj, mne sa to pozdáva, že akým spôsobom herec, keď ide robiť nejakú náročnú úlohu, tak vraví sa, že ide do toho prostredia, skúma, pýta sa ľudí, aby sa čo najlepšie adaptoval a zžil. A ty, keďže o včele, mikroskopy podobne, tak ty chodíš navštevovať Slovenskú akadémiu vied. Áno, pretože
tento môj školský mikroskop vlastne má síce fotoaparát, ale tie fotky majú malé rozlíšenie. Oni sú nepoužiteľné, to je iba pre mňa. A ja som ich chcela vytlačiť, urobiť proste veľké. Ešte vlastne chcem urobiť taký box, ktorý je podsvietený, aby to malo ten pocit toho mikroskopu. Tak som rozmýšľala, akože ako sa dostať k niečomu kvalitnému. No tak som zavolala akože do Slovenskej akadémie vieda. Ako reagujú vedci na takéto telefóny umelcov? No, tak zo začiatku skepticky, ako nevedeli celkom, akože kto tu čo chce. O čo komu ide. A dosť vytrvalo som, ako vyvolávala docentovi Lubomírovi Vidličkovi, ktorého som nakoniec presvedčila, že teda sám takisto nadchol a spolu teraz fotíme ďalšie preparáty možno. Včera som tam bola, dali sme tam vlastne celú včelu, lebo ten preparát, ktorý sme my pozorovali predtým, bol nejaký rez znútra, ale teraz sme ho dali zvonka a tá štruktúra je takisto veľmi zaujímavá. Ona má také chodky, ktoré pod tým zväčšením vyzerajú úžasne. A ty sa aj podozvedáš popri tom ale mnohé veci. O očiach včely napríklad nevieme, že ako to funguje. Tak nie som na toto odborník, ale vraj ona má ešte ďalšie tri oči tu, ďalšie dve veľké na boku a to veľké oko sa skladá z veľmi veľa malinkých očí, ktoré každé jedno oko má ako keby naozaj funkciu oka a ono sa to zlieva potom v jednom obraze. Zatiaľ vraj sa presne nevie, že čo tá včela vidí. Ale hovorím, že ak je kvet biely, tak ona ho vníma farebne. Že pre hmyz je biela proste atraktívna. A zaujímavé. No. Zaujímavé veci, čo môže jedna výstava vniesť. Marianka, uteka nám to neuveriteľne rýchlo. Máme asi 2 minúty. Si Bratislavčanka. Zažila si to umelecké prostredie v centre mesta, v tých spomínaných ateliéroch. Ako sa ti u nás žije a či máš pocit, behala si po svete, kade, tade? Či Bratislava je miesto prajúce umeniu? Tak Bratislava je hlavne môj domov. Mám tu priateľov, odtiaľto som vlastne vyšla. Mám tu ateliér. Veľmi rada sa sem vždy vraciam. Aj keď niekam ako si odskočím, tak vždy veľmi rada prídem. Toto leto plánujem ostať tu a trošku si vychutnať aj atmosféru Bratislavy. Prejsť sa tým centrom, lebo väčšinou som odchádzala na leto niekam. Tak... A na dlho? 2-3 mesiace? Áno, tak teraz si to tu chcem odžiť a tak akože vychutnať. Ale pri mori boli nádherné napríklad tvoje veci, body painting, to sme ešte nehovorili, že maľovanie na telo, kde ten modelka splínuli úplne s kameňmi, napríklad skalami pri mori. To boli krásne veci. To vzniklo na jednom workshope na Malte tiež takou náhodou, že som mala niekoľko zverencov, ktorí boli leniví, tak nakoniec som si hovorila, že tak urobím niečo sama a boli tam prekrásne plážové kamene, také bežové. Vlastne som tam položila človeka a skúsila som tie kamene namalovať na telo, aby splínulo, ale neskôr som oslovila tanečníkov, aby vlastne z tej neživej hmoty, aby ten človek ako keby stal z mŕtvych a dal tomu pohyb, plus tomu prišla hudba a tak vlastne začali všetky tie predstavenia. Krásne veci. Čo máš v hľadačiku najbližšie po včele? Bude iný živočích alebo niečo iné? Máme pol minútky asi, povedz. Jeden cyklus mám rozpracovaný. Ten je na úplne inú tému. Vlastne, keď som bola v Chorvátsku, tak sa mi pokazilo auto. Aha, čakala to je tie motoobrazy, hej? Áno, v autoservise. Ja si veľmi rada fotím rôzne tiež detaily, kompozície, také nečakané, že na ceste, hej, čo všetko tam človek vidí. A oni tam mali skládku rôznych nepoužitých vecí, staré motory, vrtule. Z toho budú obrazy. To je neuveriteľné. A že umelci sú nepraktickí. No pozrite, jak dáma využije praktickú vec ako starý motor na umelecké diela. Sice neviem, čo v ňom je, ale je to pekné. Ale umelecké dielo je pekné. Ďakujem ja veľmi pekne za návštevu. Prajem, Marianka, nech na výstavu včeli medonosnej priletí naozaj veľmi veľa ľudí a nech nás teší svojim umením aj ďalej. Ďakujem. A ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A nám prajem, nech nás stále umenie teší, baví a naplňa.